Mýtami a legendami opradené pohorie Pirin sa nachádza na juhu Bulharska. Nie len, že sa tu týčia najvyššie vrcholy celého Balkánu, ale mnohé z nich sú aj sídlom dávnych božstiev. Celému pohoriu kráľuje pravidelná pyramída najvyššieho vrcholu Vychrenu. Staré povesti tvrdia, že je sídlom staroslovanského pohanského boha hromov a bleskov Perúna. Každý, kto sa bez dovolenia priblíži k jeho trónu, bude nemilosrdne rozdrtený ťažkou ohnivou sekerou. Práve vrchol Vychrenu, vysoký takmer 3000 metrov, sa stal hlavným cieľom našej skialpinistickej výpravy. Budeme sa musieť popasovať nielen s nadmorskou výškou, zimou a vetrom, ale aj s Perúnovým hnevom. Do Banska je to približne 1100 km. Sme dobrá partia a tak hoci nám presun zaberie celý deň, vôbec nás to neobťažuje. Jediné, čo nás trápi, je neistá predpoveď počasia. Po príchode do hôr sa naše obavy naplnili. Vietor so silou výchrice nám nedovoľuje na výstup na Vychren ani len pomyslieť. Čakanie na lepšie počasie trávime lyžovaním okolitých menších kopcov. Konečne prichádza krátka perióda pekného počasia. Túru sme naplánovali na 2 dni. Začneme v Bansku, v lyžiarskom stredisku na severných svahoch Pirinu. Traverzom cez vrchol Todorky dosiahneme vysokohorskú chatu pod východnými úbočiami Vychrenu. Tu prespíme a nasledujúci deň sa pokúsime zdolať Perúnov trón. Postupne naberáme výšku. V pozadí vidíme zasnežené hrebene pohoria Rila. Pohybujeme sa vo výške nášho Gerlachu. Zajtrajšiu výstupovú trasu na Vychren máme ako na dlani. Z lyžovania jeho východnej steny sme sa vzdali. Snehové dosky, ktoré vznikli v posledných dňoch vplyvom silného západného vetra a sneženia, predstavujú príliš veľké lavínové nebezpečenstvo. Postupujeme na lyžiach úzkým hrebeňom na juh, prekonávajúc malé stúpania, až dosiahneme miesto vhodné na zjazd do údolia. Prvý deň zakončíme výbornou lyžovačkou v južnom úbočí Todorky. V kvalitnom firne sa hornými časťami doliny dostaneme až ku chate Vychren. Z údolia sa sem dá dostať iba po vlastných. Zopár turistov je prekvapených, keď nás vidia prichádzať z opačnej strany. Chata je jednoducho, ale účelne zariadená. Nepodávajú sa síce jedlá, ale dá sa tu v teple prespať a usušiť si veci. Čo viac môže milovník hôr potrebovať? Ráno sa zdá, že počasie vydrží a tak začíname viac ako 1000-metrový výstup k vrcholu Vychrenu. Kým sa dá, ideme na pásoch. Od polovice výstupu je však sneh taký zľadovateľý, že lyže musia na batoh. Po 4 hodinách dosahujeme vrchol. Je jasno, ale fúka studený nepríjemný vietor.
Výhľady sú úžasné, ale nemôžeme sa dlho zdržovať. Nízka teplota a vysoká nadmorská výška majú zrejme negatívny vplyv na mentálnu rovnováhu niektorých z nás. Vichren, 2940 metrov. Ja ti ho tam našroubuj, ja ti ho tam dám. Slováci na Vichrene, Energia 2, 101 drogéria. Všetci sú tu s nami. Bez nich by sme to nedokázali. Lyžujeme späť výstupovou trasou. Hora nám dáva poriadne zabrať. Sneh je veľmi zradný. Kôra sa strieda s tvrdými doskami, na ktorých sú občas vyfúkané ostré vlnky. Práve tie takmer spôsobia tragédiu. Vyrazený dých, odreniny na tvári a udretý chrbát. Báli sme sa najhoršieho. Je neuveriteľné, že Robo napriek silným bolestiam dokázal vlastnými silami zostúpiť. Neskôršie vyšetrenia ukázali 3 zlomené stavce. Bola to nešťastná náhoda alebo jazdecká chyba? Neviem. Starí Slovania by v tom však mali jasno. Bol to predsa Perúnov trest za našu opovážlivosť.